odlišenie vidíme hlavne v prilbe, v červenej prilbe, Števo Ťažký s čiernou prilbou na hlave, helmou, Štefan Mamrila z Popradu. A ring voľný, prvé kolo finálového duelu disciplíny K1 mužov do 60 kg. Áno, správne takto to má byť povzbudenie pre domáceho pretekára od začiatku, pretože popradský pretekár sa vehementne pustil do svojho supera. Kontru od Števa. Stop! Stop time! Nízky kop, aj keď nezavinený, neoficiálne napomenutie. Vracajú low-kicky. Vidíme, kto bude lepší v prestrelke rúk. Prerušenie, úprava výstroja v modrom rohu. Popradskému pretekárovi spadla prilba. Ťažký je favorit! Takže, Bardejovčania, určite môžete podporiť svojho favorita Števa Ťažkého, ktorý to takisto potrebuje, aby naozaj mal pocit, že je doma, takže ukážte sa, Bardejovčania. Zvonec ukončil prvé kolo, ktorý má skúsenosti a sparingy s bratmi Kličkovcami, s Valujevom a podobnými veľkými menami boxu, takže naozaj veľmi skúsený tréner. A okamžitý atak Števa Ťažkého, ktorý sa naozaj na plnú paru pustil do svojho súpera, ale určite by potreboval upraviť prilbu aj červenú. A opäť už by určite vyžadovalo výmenu výstroje. I like to move it, move it. Áno, takže opäť atak Števa Ťažkého a počítanie popradského pretekára po kolene, ktoré zasadil.
Popradský pretekár Mamrila pokračuje v súboji, že uvidíme, ako sa bude vyvíjať druhé kolo tohto finálového zápasu. K1 mužov do 60 kg. Števo začal naozaj veľmi silným atakom, silným náporom. Vidíme, ako sa s tým popradský pretekár Mamrila vyrovná. To bolo podklznutie, samozrejme môže byť spôsobené i chybou na výstroji, ako i deficitom kondičným. Opäť tentoraz na druhej strane chyba výstroja. Ale pretekári, myslím, že si zaslúžia potlesk, pretože predvádzajú naozaj, myslím, že pre divákov atraktívny kickbox, pretože dávajú do toho všetko svoje nasadenie, silu, srdce. Je to samozrejme na posúdenie ringového rozhodcu, ktorý bol blízko situácie, aby posúdil. Na pety dať, Moskáš! Moskáš na peta! Výborne, Prišta! Ringový rozhodca sa rozhodol ukončiť zápas pre nespôsobilosť popradského pretekára po ataku kolenom. Samozrejme, na základe rozhodnutia ringového nemali možnosť ako napísať referee stop contest a víťazom sa stáva Štefan Ťažký, KBC Durax Bardejov, stáva sa majstrom Slovenskej republiky v disciplíne K1 mužov do 60 kg. Vicemajstrom Slovenska Štefan Mamrila, STS Poprad. Takže domáci pretekár získava titul v tejto disciplíne.